nové lopatky. Ich cena bola 3,77 za všetky 4 kusy. Sú trošku menšie, ale sú veľmi praktické. Tak mierne sa ohýbajú iba na kraji. Sú také stredne pevné, nie sú príliš mäkké a nie sú ani príliš tvrdé, takže ten koniec sa ohne. A najradšej to používame práve s tou panvicou na tie voľské oka, kde vlastne si ľahúčko a jednoducho vieme podobrať to voľské oko. Panvica je už používaná, takže je to na nej vidno, ale ukážem názorne. Vlastne pekne podoberieme si to voľské oko a pekne nám to ide dolu. Takže s týmto produktom sme tiež veľmi spokojní a za tú cenu 3,70